8 po 8 je spolu s nami dnes ráno na Európa 2 v ranej show zo Martes, je to český beatboxer a trochu mi vybuchla hlava za tie 3 minúty, čo sme hrali Davida Getu, pretože sme sa nejak akože snažili ponoriť do tajov beatboxu. Popravde nechápem a asi ani nikdy chápať nebudem. Jednoducho musíš byť na to talent, zatiaľ si dá len také, že takú slovenskú klasickú didžoridu, lebo na Slovensku toto je taký tradičný nástroj, ale tradičnejší je taký ten, že drumbľa, to je taký starejka černonou. Oni tohle určitě používají tady tohleto, tu drumu, jasno. Ale no, tady tohleto, tu pokud tam didžeridu dají do rádia, tak jakože si myslím, že se zastaví i auta, jako. Fakt? No, tak zkusme to, já nevím. Okay, vybuchla mi hlava teraz opäť. A to bolo vysielanie pre všetkých tibetských mníchov na Slovensku. Ja som talent na freestyle, ja nemôžem. Ešte Míša by do toho podľa mňa mohla dať nejaký vokál. Dobre, začnite. Keď som išiel od Daničky, štrkali mi podkovičky, everybody Chesterfield počúvali zoo. Ranušom na Európe 2, je tu s nami beatboxer Martes, jeho meno nájdeš aj na našom facebookovom profile Európa 2 zoo. Okay. No, tak je jasné teda, že z nás asi nič nebude, práve preto sme si museli privolať Martéza. Čo tešíme, toto bolo nové čistý singál. Určite si vás vezmu na nejakú show. Dobre, že nás Aty nakrúca, lebo ale vieš, čo nám chýba? Ventilátor vlasy, vieš. A ja chcem dážď. Teď som nahral jeden beat pro Kaliho vlastne. Les Preacher. No. Tak si ho môžem dať. Try it. V ranejšou zónu nás na Európe 2 máme 8.20, hneď sme späť.